Adrián Mešiar pre Sportnet Svet MMA, je tu aj hlavný tréner Jetsam Gym Brno Martin Karajvanov. Najskôr sa môžeme asi pristaviť pri tom dnešnom turnaji PML 3, pretože myslím, že traja zápasníci z vášho klubu, spokojnosť s ich výkonmi? Spokojnosť s výsledkem, s výkonom a taky, až na jeden zápas, kde vlastne Ríško Fleischer mohol ukázať väčší potenciál, ale vrátil víťazství na svoju stranu, takže spokojnosť. Akurát myslím, že to bol Erik Braj, ktorý hovoril, že úplne mu to nevyšlo to prvé kolo, že on má také pomalšie štarty, ale potom v tom druhom kole už to bolo lepšie. Boli tam aj nejaké konkrétne pokyny, ktoré mu pomohli? Určite skracovať vzdialenosť, nenechať vlastne Leo Grudku pracovať rukama a po tých spodcích nenechávať mu vlastne prostor, zbírat mu prostor, zbírat mu práci na nohou, a aby vlastne nemohol uplatniť ty svoje tvrdé boxerské kombinace. My sme sa bavili takto na podujatí Mamal minulý rok v máji, keď ste tam mali mladých zápasníkov. Ja som sa pýtal schválne aj na ten tajský box, ktorý ste tam plánovali tak vo väčšom rozbehnúť, takto možno už takmer po roku. Ste s tým spokojní, ako to ide aj s tým oddielom tajského boxu v Jetsam? Samozrejme, teď vlastne máme MMA-ko, samozrejme teďkom valcuje celkově tu scénu. Tajský box tam je opět na dobrý úrovni a máme tam ještě klasický box, takže jako všechny tři sporty fungují, fičí, a já jsem spokojený. Potom samozrejme tá najväčšia novinka a aj najväčšia hviezda týmu Jirka Procházka, ktorého mal čakať zápas na UFC 274, naozaj nabitá karta, až sme sa pozerali s úžasom, že aké všetky zápasy tam pribúdajú. Nakoniec sa to trošku presúva, vraj to teda má súvisieť s pay-per-view. Dávali vám aj, posúvali nejaké konkrétne dôvody, že prečo sa ten zápas presúva? Je tam pay-per-view, že oni přesunuli vlastne ten zápas na 11.6., a jako důvod, že potřebují právě na tento event udělat pay-per-view, takže jestli s tím souhlasíme, a v podstatě nebyl důvod s tím nesouhlasit. Je tam už aj potvrdený druhý titulový zápas, bude tam titul obhajovat Valentina Ševčenko, no a jsou už zprávy, aj keď samozřejmě ještě nie je oficiálně potvrdené, že gala večer by mal prebehnout v Singapuru. Víte o tom něco? Ano, vím. Tak dajme tomu, já že... nevím, jestli to můžu jako všechno takhle prozrazovat nebo ne, takže počkáme si na zveřejnění, ale tak nějak jako asi. Ano, ono tu už sú tie informácie vlastne aj verejne známe, že Ariel Helwani, ktorý má teda väčšinou dobré zdroje, tak to už prezradil. Tak dajme tomu, že čisto teoreticky, keby ten zápas a turnaj je v Singapure, vieme, že Jirka Procházka už v tej Ázii aj v Japonsku si urobil veľmi dobré meno, bude to možno taká malá výhoda? Tak oproti Americe si myslím, že to bude výhoda, protože Glover Teixeira žije v Americe, zápasí v Americe, a sice je Brazilec, ale v tom hledišti by měl obrovskou podporu, takže jako z tohohle hlediska určitě ten Singapur je pro nás lepší, ale samozřejmě, když chceme získat titul, musíme porazit kohokoliv a kdekoliv. Pri Teixeirovi on vlastne, myslím, že povedal, že kontaktoval aj King Mo Lavala na nejaké typy, už k tomu boli aj nejaké vyjadrenia. Sú tam vôbec nejaké obavy, že ešte Laval by mohol Teixeirovi prezradiť nejaké veci z toho ich zápasu, pretože predsa to už je 6-7 rokov od toho duelu? A maximálne si nás môžu nastudovať, ale my pracujeme taky na tom, aby sme byli zase o krok trošku dál a děláme věci tak, aby byly nečitelné, a snažíme se rozšiřovat samozřejmě tu škálu technik a všeho, tak aby ty staré věci, které si načtou, nějakým způsobem fungují, ale dáváme tam i nové věci, tak aby to načtení prostě jim bylo jako k ničemu. Ne? A nedávno teda aj celkom vraj úspešný tréningový kemp v Amerike pod taktovkou Henryho Sehuda a jeho týmu. Ako by ste zhodnotili tento prípravný kemp za ten čas, čo si tam strávili, potom vás vlastne vystriedal kolega? Určitě já takhle ten kemp hodnotím hodně pozitivně, protože ukázalo se tam, že oni vlastně poznají ten wrestling, mají úplně na jiný úrovni, a to se mi tam líbilo, že vlastně zapojují chytře wrestling do toho MMA. No a my se tam byli spíš pochytit nějaké věci na Teixeiru, balanční věci, a nechci úplně všechno prozrazovat, co, ale kemp se určitě povedl z této stránky a já jsem spokojený, takže určitě to mělo přínos, a Henry společně s týmem v pohode a odvedli dobrou prácu. Ja sa ešte práve ako poslednú otázku chcem opýtať na toho Sehuda, pretože o ňom sa hovorí kadečo, on aj sám hovorí, že on vypustí naozaj do tých médií niekedy naozaj až šialené veci. A ako by ste ho zhodnotili možno aj ako trénera, pretože je to zápasník, ktorý ešte hovoril, že teoreticky by sa mohol vrátiť. Ako ste vnímali tu jeho prácu z tej trénerskej pozície? Hodne pozitívne, byl přátelský,
a byl to jiný člověk, než ho známe ze sociálních sítí nebo z médií, takže jako dva rozdílné světy. On mimo kamery a on na kamerách. A nemůžu si na něho stěžovat, naopak. Dobrý. Celé Česko a Slovensko určite bude sledovať aj ten veľký, dôležitý a titulový zápas Jirku Procházku. Môže sa naozaj napísať história, bol by to veľký moment. Držíme palce. Martin Karajvanov, ďakujem za rozhovor. Díky moc.